Hospíc matky Terezy v Bardejovskej Novej Vsi sprevádza umierajúcich na ich poslednej ceste životom už od roku 2003. Pridanou hodnotou starostlivosti o chorých je najmä duchovný rozmer. Aj keď sa pacienti nachádzajú v terminálnom štádiu svojho ochorenia, v hospici ostáva na prvom mieste hodnota človeka. Tak ako narodenie sa patrí k životu, tak rovnako patrí aj smrť k životu. A my ju nemôžeme opomenúť ani sa tváriť, že ju nevidíme a nevšímame si, lebo sa to týka nielen tých, ktorým prichádzam, ale týka sa to aj mňa samého. Čiže ten kontakt s umierajúcim človekom aj mňa samého ako si povzbudzuje k tomu, aby som si uvedomil, že tam, kde on teraz, ja raz budem. Oni vyžadujú starostlivosť skôr takú ľudskú. Ich liečba je stanovená, tá sa nejakým spôsobom nemení. Samozrejme zvyšujú sa analgetika, ktoré títo pacienti potrebujú, lebo ich najväčší problém väčšinou je veľká neutišiteľná bolesť. Keď matka rodí sama, ona to porodí, pretože je to prirodzené. Aj ten človek, keď má zomrieť, aj bez nás ako zomrie. Ale keď je pri tej mamičke lekár, je to už také dôstojnejšie. Takisto, keď pri našemu pacientovi je Pán Boh, ktorého my pozývame, pretože oni sú tí pacienti už veľmi zničení, už niektorí sú v agónii, v kome, hej? Tak ako voláme na pomoc. Pre tých, ktorí sú veriaci, je úloha kňaza veľmi dôležitá, pretože človek, ktorý odchádza z tohto sveta, hľadá vnútorný pokoj, hľadá odpustenie, hľadá vyrovnanie, chce si dať do poriadku nieraz život, chce mať takú satisfakciu, že si ako tie veci dal do poriadku, ktoré ho tlačili, ktoré ho boleli. Takže úloha kňaza je doprevádzať rovnako týchto pacientov cez sviatostný spôsob, ktorý kňaz môže udeliť, cez svätú spoveď, pokiaľ ten človek je privedomý, cez pomazanie chorých, cez úplné odpustky, ktoré mu môžem dať. Človek, ktorý sa nachádza tu už na tejto posteli, v podstate už nevlastní nič. Najviac ma priťahujú tí, ktorí ma odmietajú. Vlastne keď ma vidia, že vstupujem do izby a prihovorím sa im, tak stalo sa mi, že opakovane niektorý pacient ma vyhodil z izby. Nechcel so mňou komunikovať, nechcel so mňou vôbec spolupracovať. Ale tu je dôležité, aby sme si vytvorili vzťah, dôveru, úprimnosť. A tak vlastne sa mi podarilo získať si toho človeka a pochopil, že som tu preto, aby som mu pomohla a pomohla mu aj do večnosti. Tí lekári, ktorí vedia, na čo hospic je a vôbec ako sa s hospicom spojiť, tí už vopred oznámia, ktorí pacienti by asi u nás mali skončiť. To znamená, že tá starostlivosť s nemocnicou je v podstate náväzná, nekonfliktná nielen z našej nemocnice, to znamená z nášho okresu, ale z celého východoslovenského kraja. Prešli sme si takým kritickým obdobím, vlastne, kedy pandémia v našom regióne, v našom okrese kulminovala. Bolo to koncom novembra, respektíve začiatkom decembra. Mali sme vo zvýšenej miere pozitívne testovaných zamestnancov na COVID. Jedným z karanténnych opatrení bola aj nemožnosť prijímať nových pacientov až do zlepšenia epidemiologickej situácie. Naši pacienti boli v kontakte so svojimi príbuznými, hej. Už v rámci možnosti, ako sa to dalo. Ale určite sme ten kontakt úplne že neprerušili. To najväčšie poslanie vidím v tom, že hoci pracujem v zdravotníckom zariadení, ale mám tu čas aj na tú modlitbu, na tú službu sprevádzania, že aj ja sa modlím a zároveň vediem aj personál k tomu, aby duchovne žili a samozrejme zomierajúceho pacienta. Stále sme v kontakte s tými príbuznými pozostalými v priebehu celého roka a zvykneme sa im ozývať v takých pravidelných intervaloch po mesiaci, po troch mesiacoch, po pol roku a na výročie. Je to telefonický kontakt prevažne. My im venujeme takú spomienku tým ich blízkym, nebohým. Je to taká, by som povedala, práca aj medzi nebom a zemou, že naozaj človek tak nahliada aj do tej večnosti, keďže je konfrontovaný so smrťou dennodenne tu. A to sú také momenty, ktoré sa naozaj veľmi hlboko dotýkajú srdca. Je to veľká milosť, keď na konci
toho života, je tá možnosť pre toho človeka ešte si vysporiadať svoj život.